Ešte do tej technológie, keby som to mohol pre ľudí, ktorí by to chceli vyskúšať zhrnúť, dajte tam 1%, keď sejete repku, výrazne skoršej repky, aby teda nalákala bliskáče, aby tie rastlinky kvitli skorej. Naláka vlastne tých bliskáčikov a potom, keď už príde tá vlna kvitnutia tej neskoršej, tej hlavnej plodiny tej repky, tak už by ten tlak bliskáčikov nemal byť tak veľký. To jesenné je samozrejme to, že zasiať, my sme to siali súčasne. Niektoré metodiky hovoria, dokonca tá dánska metodika, či aká je to, že zasejte tú zmes tých ďatelín, cejú senovku, ďatelinu alexandrijskú, šošovicu a že tieto tri plodinky treba do toho zasiať o nejakých 10 dní skorej. Samozrejme to je teória, môžete zasiať skorej, keď vám medzi tým nenapadne kvapka dažďa, tak aj takto poschádza naraz. Tohoto je 18 hektárov, vyhodnotíme, zverejníme, akú to dalo úrodu. Keď má niekto záujem, môže sa prísť pozrieť. Označím mu lokalitu, kľudne nemusí tu nikto z našich byť a môžete si pozrieť a chceme trošku takto pomôcť propagovať pestovanie, aj keď poviem, nechám z toho regeneratívne poľnohospodárstvo, ale pestovanie s menším množstvom chémie.